Where are you from? Slovakia. Welcome. Thank you. Čaute, nazdar, Ondrej Volke, hlásim sa z Buenos Aires, deň číslo 2. Poďme objavovať, konečne som vyspatý. Hotelová izba stála 290 eur na 4 noci. Ak ste nevideli prvý vlog, pozrite si aj ten, uvidíte aj kúpeľňu, uvidíte všetko vybavenie a pozrite si aj tento vlog, ktorý práve pozeráte. V tomto vlogu vám ukážem ešte jednu zaujímavú vec, ktorá sa tu nachádza. Okrem posilňovňa s výhľadom, toalety, tak je tu. Hola. Hola. Toto teraska s bazénikom, prosím vás pekne. A hore pri bazéniku je takýto výhľad. A trošku demo verzia Bangkoku. Čo vy na to? Ak ste nevideli moje videá z Bangkoku, určite si ich pozrite. Dokonca grill tu je. Môžete sa tu grillovať. Otázka, čo je tam hore, ale to sa mi nechce skúmať. No dámy a páni, ako spieva jedna klasická česká kapela. Udelalo sa nám jasno v Buenos Aires, 32 stupňov, je tu úpek jak blázon. Pečenie normálnym štýlom. Takže, no ja idem na autobus do 1/4, tak som zvedavý, či sa mi to podarí. Mal by ísť tuto za rohom ten autobusík, ale ja som ešte neraňajkoval, no tak uvidíme celé, jak to dopadne. To je budova nákupného centra. Myslím si, počkať, ale áno. Ktorý je kúsok od môjho hotela. Plánujem tam ísť možno posledný deň. Teraz čakám na autobus, ktorý mi ušiel tesne pred nosom, ale ide o... Dobre, o 4 minúty ide ďalší. Pošiel som do autobusu a šofér mi ukazuje, že mám zaplatiť. A hovorím, že už som vytiahol platobnú kartu, že kartová, že nie, že nejakú kartu na autobuse, že to nemám. A choď. Šofer na križovatke zastavil, to som ešte živote nevidel. Ľudia na ňu začali kričať, že vystupneme. A on že sorry, zastavil úplne, že proste chcípe križovatky. Takýmto krásnym autobusom som sa zviezol, bude to zase zážitok, budem na to dlho spomínať. Proste ten pán ukázal obrovskú ľudskosť, ten šofér, lebo tá sa na mňa usmiela, že a choď. Hovorím, ja neviem ani, kde si to mám kúpiť. Ale on mi nič nerozumel. On vedel iba po španielsky, ja som iba artikuloval. Takáto parkovačka na chodníku so veľa motorkami. Mal by som sa nachádzať už v alebo blízkosti štvrti Boca, čo je taká proste stará štvrť v Buenos Aires, plná pracujúcej
ľudí z pracujúcej triedy. Keď vidím nejaký obchod, ktorý je zamržovaný, nemám z toho úplne dobrý pocit, a keď predávajú iba cez také okienko, znamená to, že to nie je úplne safe. Všade ponasrávané, no ale budeme dúfať, že sa to týka najmä nočných hodín. What the fuck? OK. What? Kvôli tomuto pohľadu na tieto dva mosty som sem išiel. A ten Fordovský nákladiak tiež bude veľká sranda. Zaujímavé a fascinujúce, ako v každej krajine je zase všetko inak. Zase všetko úplne proste inak. Čo som si všimol, tak je tu extrémne populárny WhatsApp. Proste na každom billboarde všade je proste nejaké WhatsApp číslo, na každom aute. Na smetiarskom aute som videl WhatsApp napísané, neviem, či môžete napísať tomu smetiarovi alebo čo. V každom prípade do DJI Store, tuto v centre, som písal cez WhatsApp. Proste každá krajina má svoje také ako zákonitosti, také svoje špecifika. No a jedno z nich je, že tuto je proste WhatsApp a absolútne dominantný komunikačný prostriedok. Prechody cez prechod sú tu, ale že by ste tam mali nejak výrazne prednosť, na to by som nedal moc veľa žetónov, doslova až žiadny. Táto budova, táto ulička, tak pozrite sa na to, toto je pečko. Neskutočne tu praží slnko. Muchas gracias. Por favor. Sa napapáte aj vám, zatancujú. Zatiaľ tu sledujem, že je tu tiež takým celkom pekným zvykom, že dostanete predjedlo. Mám taký pocit, že vám ho zaúčtujú, tak ako mi to spravili v Porte. V Porte? Zatiaľ som to nikde inde nezažil na svete, iba v Porte a tu. Teda minimálne v tej včerajšej reštaurácii to pravdepodobne tak bolo. Mám odfotený účet, ešte si to musím potvrdiť, alebo tí, čo viete španielsky, tak tu na je účet. A ja viem, že ste mi mnohí potom písali, že aj na Slovensku mnohých reštauráciách to robia, alebo v Čechách. Ja som teda zatiaľ nikde nezažil. Považujem to trošku za taký nefér trik, lebo ja som proste, keď idem do reštaurácie, rovná sa som hladný. A keď som hladný, chcem jesť rýchlo a čím neskôr mi prinesú jedlo, tým viac som nervóznejší a nasratejší, mám to proste v génoch. Proste jednoducho tu ide o život, chápeš, to, tu nejde o, keď sa nenajem, ja môžem zomrieť, hej. Moje telo to takto vníma a keď jedno predo mňa postavíte jedlo, no tak ja ho logicky začnem jesť, či budem to musieť zaplatiť alebo nie, to mi v hlave ide vzadu, že to je absolútne nepodstatná vec. Inak s veľkou pravdepodobnosťou hraničiacou s istotou som v reštaurácii, ktorá je turistická pastička, ale
očarili ma tu tie budovy, aké sú tu krásne dokola, aké je toto celé prostredie a hovorím si, no tak pri najhoršom si dám niečo zle za veľa peňazí, ale pieklo na mňa, unavený som bol, smedný, hladný. Gracias. Sponzorom tohto videa je Velkomio.com. Velkomio je najjednoduchší nástroj na vytvorenie webovej stránky pre vaše podnikanie či osobnú stránku. Na Velkomio si vytvoríte dokonale vyzerajúcu web stránku v priebehu niekoľkých minút, a to dokonca z mobilného telefónu. Práve na mobilné telefóny je Velkomio optimalizované. Ako pre návštevníkov vašej web stránky, tak aj pre vás ako jej správcu. Chcete si vytvoriť svoj vlastný web bez znalosti akékoľvek problematiky za 5 minút? Utekajte na velkomio.com. Už ste to mohli mať hotové. Takže pýtal som sa čašníka, že čo je tu taká špecialita naozaj, že čo si mám dať také ako typické pre toto miesto. A on mi odporučil toto. Je to pravdepodobne šnicel so šunkou a sírom, nejaká napolitána sa to volá. Poďme to vyskúšať. To, čo vám nemôžem preniesť cez obraz, je ako veľmi dobre to vonia. Vyzerá to asi na prasačí šnicel. Meso je také chrupavkovidné, takže ako mohlo by to byť fajn, keby to bolo z iného mesa. Z iného kusu mesa, tak. Je to také ako dosť tuhé, som povedal. Bohužiaľ fotbal v telke momentálne Brazília a Srbsko vyhráva v počte sledovateľov nad tangom. Opapané. Nebolo to úplne najlepšie gastronomický zážitok na svete. Reštaurácia má na Google nejakých 3,7, inak platil som 3600 pesos argentinských, nechal som 4000 stringaž, teda akože tých 600 alebo koľko to je. Toto je extrémna ulička, ideme sa tu prejsť a potom zase naspäť, pretože tam je ešte extrémnejšia. Toto centrum sa mi veľmi páči, mám rád takéto. Pozrite sa na toho. Pozrite sa na to argentínskeho hráča. Stánky, reštaurácie. Na ceste mačacie hlavy. A roh ulice ako z rozprávky. S postavičkami. Jasné, čo povieť. A samozrejme fotbal a basketbal. To teda nesmie chýbať. Som na opačnej strane obchodov. Sorry. No ja sa idem prejsť po El Caminito, najtakej veľmi prestížnej uličke, keď si myslím, že to je táto. Ale nevadí, tak najprv zbuchneme túto a uvidíme. Tu je dokonca určitá podobnosť s New Yorkom, pretože aj tu čakajú ľudia na fotku, ale to konkrétne s touto krásnou pastelovou budovou. Nádhera. Krása pomočka nádhera. Zase raz moja duša plesá. Úžasné.
Zapravdu tak ono podpiando. Čo sa to venita? Nahneval sa niekto, keby som išiel hore, ale to si to odfotil. Asi nie, tam je kaviare. No per una fase láskara, snova figura vyskade. Gracias. Čo to znamená? Že nemám ísť hore, alebo môžem ísť hore? Všimli buď na Instagrame, alebo aj tuto, keď som snímal. Tam tá socha Messiho a hneď za ním pápež. Bolo by asi veľmi náročná otázka pre Argentínčana, že či je viac jeden, alebo ten druhý z nich. Tí páni tam hore sú živí, to nie je socha. Takže toľko kamenitá ulica. Určite odporúčam, tuto už asi nič. Nič nejazdí, to tak vyzerá. Ak sa niekde oplatí naozaj obdivovať takúto architektúru, krásnu pastelovú, úžasnú, proste niečo, čo by u nás bolo maximálne kýčové, ale tuto to proste sedí jak ryť na šerbel.